Ryba nesmie chýbať v žiadnej rodine. Hoci by Vianoce mali byť dňami pokoja, vo vzduchu cítiť nervozitu zo skloňovaného lockdownu a odrazilo sa to aj na dopite po kaproch. Predaj kaprov v Seredi sa začal už v utorok a s ním prišiel aj obrovský nával záujemcov. To napätie je jednoznačne cítiť od prvého dňa predaja. Nikdy v minulosti sme nepredali také množstvo rýb, ako kedy začal predaj. Nikdy sme to nepocítili. Aj napriek vládou vyhlásenému lockdownu, ktorý bude platiť od 19. decembra, patrí kúpa vianočného stromčeka či vianočnej ryby k výnimkám. Podľa predajcov nie je dôvod na paniku. Je navezené dostatočné množstvo kapra zatiaľ. Je v ponuke aj losos filetovaný a sumec. Zväčšia kapra vždycky mávame. No. Málo kedy nejakú tú mrazenú rybu alebo ten file alebo takéto. Sem tam niekedy vstrúha, ale tu už ako v druhom poradí, čo je na druhý deň. Aj u predajcov musia platiť protipandemické opatrenia. Rúško je samozrejmosťou nielen u nich, ale aj u zákazníkov. Rovnako sa dohliada na odstup. Dodržiavame všetky rozostupy, tak ako je nariadenie vlády a hygienika Slovenskej republiky. A snažíme sa tým ľuďom vyjsť v ústretí v každom prípade. Zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že sa ľudia držia tradícií, hoci je ponuka rýb na trhu pestrejšia ako v minulosti. Na štedrovečerných stoloch stále kráľuje kapor. Tak ako každý rok. Majú enormný záujem hlavne o tú čerstvú rybu. Máte nejaký tajný recept na to, ako pripraviť dobrého štedrovečerného kapra? Ne, typicky, tak jak robíme, obalovaný. Nájdu sa aj takí, ktorí si živú rybu radi odnesú domov do vane. Má to však niekoľko háčikov. Ľudia, ktorí chcú mať živú rybu, je potrebné, aby si priniesli na to adekvátnu bedničku alebo tašku, ktorá tieto parametre spĺňa. A musí byť v studenej vode vo vani, kde prakticky tá ryba potrebuje kyslík. Nezabudnite si odložiť z kapra šupinku, ako sa hovorí, možno vám v budúcom roku prinesie šťastie. Áno, odkladáme si. Zo Serede Michaela Matušková, televízia Krea.